Sú dnes nehnuteľnosti lacné alebo drahé? Oplatí sa dnes kúpiť nehnuteľnosť? Aj keď nie som realitný maklér, pozrieme sa na túto tému a pokúsime sa na základe historických dát a reálne zhodnotiť, či sa to aktuálne oplatí alebo nie. A čo nám hovoria tie dáta? Poďme trošku do minulosti. V roku 2003 bola priemerná mzda na Slovensku 484 eur hrubom a cena za 1 m štvorcový 826 eur. Čo znamená, že ste za kúpu bytu s rozlohou 70 m štvorcových zaplatili približne 57 800 eur a keďže boli koruny, tak minulo 740 000 korún. Avšak priemerná mzda sa vplyvom rastu cien tovarov dostala v roku 2023 na úroveň 1443 eur v hrubom, čo je 3-krát viac ako v roku 2003. A čo ceny nehnuteľnosti? Cena za 1 m štvorcový vzrástla z 826 eur z roku 2003 na 2480 eur v roku 2023. Z toho vyplýva, že po 20 rokoch vzrástli príjmy trojnásobne, tak ako vzrástli aj ceny nehnuteľností a podobne aj ceny tovarov a služieb. Otázka ostáva, či si ľudia za posledných 20 rokov zvýšili životný štandard a či sa nám ceny nehnuteľností zdali byť v roku 2003 lacné a či sa nám zdajú byť lacné aj v roku 2023, pretože stoja približne rovnako v pomeru k príjmom. Kúpa nehnuteľnosti je pre človeka často životný krok a dlhodobý záväzok a určite je vždy dobre zvážiť, reálne zhodnotiť svoje možnosti a hlavne cieľ kúpiť nehnuteľnosti či už na bývanie alebo pre nájom. Ďakujeme za like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.